prejdi po papierovom moste. Čakám sám na svojom brehu a moja duša volá ponad mutnú rieku, lebo nedokázala zabudnúť na ten súzvuk našich slov. Voda sa divoko krúti presne ako tá, čo na jar roztápa sneh. A moje miznúce spomienky sotva prehúšia hukot prúdu. Robím si však nádej, že by snáď z opačnej strany prišli jej naproti fragmenty tvojich myšlienok. Ak začnú spolu rezonovať, ako v tie septembrové rána, tá výnimočná frekvencia zoradí opäť hlásky do krásnych slov a tie do vlákien vied, ktoré sa ako mostné oblúky dokonale uložia na čerstvý, drevom voňajúci papier. Pred nami sa objaví náš vysnívaný, no krehký papierový most. A osud sa bude pýtať: môžeš, ale či chceš? Ak budeš ma na druhej strane čakať, pôjdem za tebou. Nebojím sa, lebo každým odhodlaným krokom odvahy a viery bude most pevnejší. Samotného ma možno neunesie, no keď pridáš svoje vety, hádam udrží nás oboch. Ja budem písať a ty budeš čítať. A ja prečítam všetko, čo napíšeš. Chcem. Môžeš. A keď napokon spojíme dlane uprostred ticha a vôňa toho druhého vyženie preč ostých, most už bude tak majestátny a pevný, ako by ho mozolnaté ruky zbudovali pred stáročiami z kameňa. Zázrak, čo spraví iba dvom túto chvíľu naveky vzácnou. Objímem ťa okolo ramien a spolu sa pozrieme do vody pod mostným oblúkom a uzrieme, ako sa mutná voda vyčistí a rieka poplynie tak priezračne, ako v tom jednom jedinom septembri. A osudu odvetíme šepkom: chceli sme. A bolo nám to vzácne. Napísané pre statočnú